volám sa Jaro, som úplne obyčajný dedinský chalan a pochádzam z rodiny, ktorej nikto nikdy nepodnikal. Rodičia boli obaja zamestnanci a tvrdo pracovali preto, aby sme my s bratom mohli dôstojne žiť. Avšak napriek tomu, že to tak bolo, som si všímal, že mnohí okolo nás žijú na inej, vyššej úrovni a ja som si dával otázku, prečo je to tak? Čo tí ľudia robia inak? Jedného dňa, po ukončení školy, som sa musel rozhodnúť. A v tej dobe boli dve možnosti. Zamestnanie alebo väzenie. Logicky vybral som si zamestnanie. A nebolo to to, čo sa mi najviac páčilo. A keď som cestou zachytil jednu dôležitú myšlienku, ktorá ma veľmi oslovila, tak práve tá rozhodla o mojej ďalšej ceste. Tá myšlienka znela. Ak nerozhoduješ o výške svojho príjmu, tak vlastne nerozhoduješ o kvalite svojho života. Ak ty nerozhoduješ o kvalite svojho života, tak o čom vlastne rozhoduješ? A vtedy som začal hľadať veľmi intenzívne a objavil som podnikanie v networkingu, v sieťovom marketingu. Aj keď som na prvý krát netrafil do najlepšej firmy, nezdával som sa a hľadal som ďalej. Dnes fungujem v týme, kde sa snažíme o to, aby sme zlepšili a prinavrátili hodnotu a meno téme finančného sprostredkovania, robíme skvelú službu a poskytujeme skvelú hodnotu. Z minulej skúsenosti viem, ako je dôležité dobre si vybrať, ako je dôležité nevzdávať sa, ako je dôležité pracovať na sebe. Toto môže byť veľmi rozhodujúce. A za 4 roky, odkedy som v týme Mira Orosa, som si splnil s rodinou všetky najväčšie materiálne ciele, ktoré sme mali. A s radosťou si dávame nové. Najväčšou výzvou pre nás však je, ak môžem pracovať s človekom, ktorý predtým nikdy nepodnikal, ale hľadá, má hlad po úspechu a má v sebe vôľu po sebe niečo urobiť. Vtedy, keď vidím, že aj u neho sa situácia mení, že aj jeho život sa postupne posúva k lepšiemu, tak dáva naša práca v našom týme obrovský zmysel.